Zdravím vás, ja sa volám Jozef Lupták a pozývam vás na Festival Konvergencie v Košiciach, ktorý bude od 30. mája do 2. júna. Festival začne uvedením autorského programu trojice Silvester Lavrík, Boris Lenko, Jozef Lupták, diela Juraja Fandliho Dúverná zmluva medzi mníchem a ďáblem. Ja som ten mních, Boris Lenko je ten ďábel a je to vlastne oživený abstrakt tohto diela, kedy prinášame aj rôzne komentáre z Lavríkovej dielne, samotného diela a zároveň autorskú hudbu od nás dvoch spolu, teda s uvedením diela Johanna Sebastiana Bacha. Pred týmto samotným programom zaznie ešte krátky koncert našeho dua Boris Lenko, Jozef Lupták. Srdečne vás pozývam, toto bude v Bábkovom divadle 30. mája o 18. hodine. V piatok večer vás pozývam hneď na dva koncerty, to je 31. mája. Prvý koncert bude v galérii Vojtecha Leflera a pozval som tam dvoch skvelých hudobníkov, mojich kolegov a priateľov, huslistu Igora Karčka a klaviristku Noriku Škutovú. A spolu vám zahráme diela Leoša Janačka, Ernesta Dohnányho, Johannesa Brahmsa a Dmitrija Šostakoviča. Tento koncert začne o 18. hodine. A ďalší koncert bude pokračovať opäť v Bábkovom divadle o 20. hodine. Bude to troška viac exotiky na festivale. Veľmi výnimočne sa tešíme z toho, že príde z Nového Zélandu spevák a multiinstrumentalista Horomona Horo a jeho spoluhráč Joshua Rogers, ktorí predstavia tradičné maorské nástroje, tradičnú maorskú hudbu, ktorá tu nie je veľmi často počutá a budete sa môcť tešiť aj na stretnutie s nimi a na to, čo ste, hádam, ešte ani nepočuli. Jeden z vrcholných koncertov Festivalu Konvergencie tento rok v Košiciach bude koncert svetoznámeho vokálneho ansamblu z Veľkej Británie, The Hilliard Ensemble. Veľmi sa teším, že tento koncert sme mohli zrealizovať, pretože je to ich posledná sezóna ich 40-ročnej koncertnej kariéry svetovej. A okrem toho bude výnimočným tým, že okrem svojho repertoáru anglické renesancie uvedú aj úplne nové dielo, čiže vo svetovej premiére uvedené dielo Vladimíra Godára, napísané pre tento ansambel. A takisto uvedieme dielo súčasného anglického skladateľa Gavina Bryersa, Cadman Requiem, ktoré bolo napísané v roku 1989 ako taká reflexia na nešťastie v Lockerbie. Veľmi sa teším na tento koncert, pretože je to naozaj výnimočná udalosť aj pre Košice, aj pre Festival Konvergencie. The Hilliard Ensemble sú už našimi hostiami po tretíkrát, ale prvýkrát vystúpia v Košiciach a s najväčšou pravdepodobnosťou to je posledný krát, keďže v decembri oficiálne ukončujú svoju kariéru. Posledným koncertom Festivalu Konvergencie bude koncert amerického sláčikového kvarteta The Fine Arts Quartet. Je to kvartet s veľmi dlhoročnou tradíciou a s obrovským renomé vo svete. Jeho súčasťou je môj bývalý pedagóg a skvelý svetový violončelista Robert Cohen. Prinesú program Rachmaninova cymbalistu, ktorý je taký ich špeciálnym dielom, nakoľko ako jediný ho v podstate hrajú a majú jeho materiály. Čiže aj toto zaznie v slovenskej premiére. A na záver spolu s nimi zahráme skvelé dielo od Johannesa Brahmsa, sláčikové sexteto B-dur. Takže srdečne vás pozývam aj na tento koncert a teším sa, že ich môžeme vôbec po prvýkrát predstaviť na Slovensku v takejto zostave a na takomto významnom podujatí. Takže srdečne vás pozývam na tento festival a teším sa, že sa s vami stretnem.